Vzdelávanie, vedu a kultúru, známa ako UNESCO, sa v roku 1997 rozhodla zahájiť celosvetový program Majstrovské diela ústneho a nehmotného kultúrneho dedičstva. Medzinárodné spoločenstvo chce týmto spôsobom upriamiť pozornosť na rozmanitosť a duchovné hodnoty tradičnej kultúry a folklóry. V čom spočívajú tieto hodnoty? Každý národ si ctí niečo iné. Hudobný nástroj, tradičné divadlo, zvyk, kultový priestor, obrad, tanec masiek, alebo iný, obvykle osobitý prejav svojej kultúry, svojej identity. Cieľom UNESCO je nielen spoznávať kultúrne dedičstvo ľudstva, ktoré sa postupne stráca v globálnej kultúre, ale hlavne pozdvihnúť verejnú mienku o potrebe chrániť. Vyhlásenie za majstrovské dielo na slávnostnom ceremoniáli v sídle UNESCO v Paríži je významné medzinárodné uznanie, ktoré sa priznáva iba výnimočným podobám tradičnej kultúry. Slovenskí odborníci museli zvážiť, čo z našej klenotnice spĺňa náročné kritériá vyhlásené UNESCO. Kandidatúra Slovenskej republiky na zápis medzi majstrovské diela svetového kultúrneho dedičstva znela fujara, hudobný nástroj a jeho hudba. Schvaľovaciemu procesu predchádzalo vypracovanie náročného projektu. Z neho vyberáme. Fujara je mimoriadne dlhá flauta s tromi otvormi, na ktorej obvykle hrávali pastieri. Je živou súčasťou tradičnej kultúry stredného Slovenska. Jej zvuk má osobitnú ostrosť, najmä vo vysokých hudobných motívoch a mumlavý charakter hlboký. Fujara nie je iba hudobný nástroj, ale aj výtvor veľkej umeleckej hodnoty, utvorenej precízne vypracovanou individuálnou ornamentikou. Rovnako ťažkú úlohu vybrať mimoriadny a reprezentatívny kultúrny jav mali aj naši blízki susedia. Česká republika prihlásila medzi majstrovské diela nehmotného kultúrneho dedičstva slovácky Verbuňk. Je to mužský improvizovaný tanec kožného charakteru, sprevázaný spevom. Opäť vyberáme krátky úryvok z projektu.
Na Moravskom Slovácku sa vyskytuje 6 základných typov verbuňku. Z nich každý má osobitú tradíciou ustálenú podobu. Hoci sa tancuje obvykle hromadne, každý z tanečníkov tancuje sám za seba s výrazom svojej mentality a individuálneho tanečného umenia. So slováckym verbuňkom sa dodnes stretávame na svadbách a zábavách, ale predovšetkým pod májom, na hodoch. Dovolte, aby som medzi nami privítal hostí spoza rieky Moravy, tanečníkov a spevákov z celého moravského Slovácka. Vitajte, Moraváci! A zároveň k mikrofónu pozývam spoluautora programu Jána Blahuška z Národného ústavu ľudovej kultúry v Strážnici. Vítajte. Ďakujem za pozvání na tento krásný festival. Jane, slovenská fujara nezanikla. Má veľa priaznivcov, dokonca nielen na Podpolaní, ale na celom Slovensku. Má veľa milovníkov a výrobcov. Ako je to s verbuňkou? Ja myslím, že slovácký verbuňka na Slovácku veľmi oblíbený. My když sme dělali výskum v roce 2004, tak sme zistili, že se tančí v 75% všech obcí Slovácka, což je zajímavé. A ta jeho popularita je zřejmá i především při strážnické verbířské soutěži a při regionálních kolech, které této soutěži předcházejí. Ďaká. Vážení priatelia, pozrime sa spoločne na cesty fujary a verbuňku z Podpolania a Moravského Slovácka do Paríža. Ej, ako mi tá moja,
jarloška mu mle. Fujarvočka moja, nema len tri vjerki, prejavuje radost, a robi žal veliki. Prejavuje radost, prejavuje radost, a robi žal veliki. Aby som uviedol človeka, pre ktorého je príroda profesiou a fujara záujmom. Človeka, ktorý sa už roky snaží pochopiť podstatu fujary, jej hry a pochopiť vnútorný život slovenských fujarových velikánov. Dekan Fakulty ekológie a environmentalistiky Technickej univerzity vo Zvolene, docent inžinier Karol Kočí, kandidát vied. Karol, prosím ťa o pár slov. Dobrý večer. Keď počúvam hlas fujary, vy sa myšlienkami prenesiem do pesničky, ktorú zložil môj učiteľ Ujo Martin Sanitrál. Hore aj nižina, naša milá krajina, ty si moja drahá ľubezná očina. Úrodné máš polia, prekrásne máš kraje, zdravé vody pastry, utešenie háje. Takto jednoduchý človek vyjadril svoj vzťah k Ukrajine, pretože umenie, a najmä ľudové umenie, je veľmi často reflexiou vzťahu k tomuto prostrediu. Vyjadril v tejto piesni všetko, čo my, odborníci, sa snažíme v rôznych ťažkých definíciách. Pomenoval krajinné typy od nížinných a horkatinných až po horské, a samozrejme aj vrchovinné krajiny. A takouto vrchárskou krajinou je aj Podpoľanie, kde podľa tradície je priestor, kde sa vlastne zrodila fujara. Tento priestor v minulosti bol posiatý mnohými salašmi, pretože vytvára podmienky pre rozvoj chovu oviec a práve k valašskému a salašnickému spôsobu života je fujara tým najkrajším nástrojom. U ktorého som začal putovanie za týmto krásnym nástrojom za fujarom. Nebolo nejaké školené v priestoroch škôl, ale bolo to na salaši na Trebuli,
a neskôr som s ním pásával ovce. A tak som sa učil hrať na fujarke. Bol to človek jednoduchý, priamy a jeho fujarová hra sa vyznačovala tým, že sa snažil čo najdôvernejšie a najpresnejšie, najpresvedčivejšie vyjadriť veľmi dôstojným spôsobom to, čo hrá, to, čo spieva. Mohli sme si to vypočuť v týchto ukážkach. Žiaľ, po krátkom čase, približne rok a pol, sa moje putovanie na Trebuľu skončilo jeho smrťou. Už vybral som sa za ďalšími fujaristami. Išiel som do Výgľaša a tam som stretol uja Petra Pacigu. Otvoril sa mi nový svet, pretože tie fujarové nôty, ktoré som počúval na Trebuli, ako keby boli iné. Bolo cítiť v nich žblnkot potvočíkov, bolo v nich cítiť výraznejší spôsob cifrovania a zrazu som si uvedomil, že každý z tých fujaristov iným spôsobom hral, ináč vyjadroval tie svoje vnútorné pocity. Ujo Pacika hral takýmto spôsobom. Rozlišujeme rôzne fujarové formy a popri valaskom a laznickom spôsobe hry sa nám tu črtá aj to spojenie medzi krajinou. Očová, ktorá je pahorkatina, cez ňu pretekajú mnohé potoky, kľukatia sa, aj melódie sú ťahavejšie, kľukatejšie, zdobnejšie. Tak hrali očovskí fujaristi, ako už spomínaný Jo Paciga. Ale prejdeme pár kilometrov ďalej, dostávame sa do kopcov, do vrchov, do Detvy. A tu ten naturel bol iný, iným spôsobom sa hralo. Nepoužívali sa tie ozdoby, ale hralo sa sugestívnejšie, čistejšie, viacej sa prefukovalo. K tomuto detvianskému spôsobu hry som zase prišiel v čase, keď som účinkoval v folklórnom súbore Podpoľanec a stretol som sa s Ujom Hanuskom. Cez neho som pochopil tú krásu podpolianskej, detvianskej fujary, tú krásu, ktorú nám nechávajú takí majstri, akým boli Joško Rybár, Ján Nosál, Ujo Weiss. Zahrajme si teda tak, ako hrali starí detvanci. Pri potulkách po Podpoľanu v minulosti nebolo problém stretnúť ovce, stretnúť baču, prísť na salaš. Žiaľ, dneska situácia je iná. A čím iným môžeme zakončiť toto naše putovanie za fujarákom tým, že fujara patrí na salaš a predstaviteľom valaského spôsobu hry na fujaru je nezabudnutelný jeden z najstarších fujaristov Ujo Juraj Kubinec.
kraští preora. Orješ juhaj orje, vrški preorava. Ani bića njema, len tak povolava. Ani bića njema, len tak povolava. Klasickej fujare porozprával Martin Tesák. Fujara, jej tvar, zvuk a funkcia si však dnes hľadajú aj nové podoby. Vynikajúci výrobca hudobných nástrojov Tibor Koblíček nám predvedie hru na svojich prototypoch fujare dvojačke a fujare trojačke. Pavel Bielčík, Jan Kroták a Miroslav Moncol sú pokračovateľmi slávneho tria fujaristov. Tí z pôvodne solového nástroja vytvorili nástrojové zoskupenie. Tibor, nech sa páči. Thank you.
Fujaristu je v našom výtvarnom umení symbolom slobodného pastierského života a mužnosti. Objavuje sa v dielach ľudových umelcov, ale aj v dielach výtvarníkov veľkého mena. Pozrime si niekoľko takýchto diel a zároveň si pripomeňme, ako fujara zniela z pera hudobného skladateľa Svetozára Stračinu. A napokon, ako si našla miesto v širšom hudobnom zoskupení. Na fujare zahrá Igor Danihel spolu s ľudovou hudbou Jaroslava Hazlingera.
Ой, мамичка моя, уж мне чадайте.
Javisko je vaše. Vážení přátelé, dovolte mi, abych vás dnes večer provedl cestami, kterými se slovácký Verbuňk dostal na seznam světového kulturního dědictví. Nebudu vás zatěžovat dlouhou historii, řeknu možná pouze tolik, že se vyvinul z praxe náboru do vojenské služby, která se v českých zemích uskutečňovala do roku 1781 za účastí profesionálních tanečníků. Do lidové podoby se dostává na přelomu 19. a 20. století a vyvíjí se vlastně dodnes. Představíme vám postupně všechny hlavní typy slováckého verbuňku v podání současných význačných tanečníků a vítězů verbířských soutěží. První verbuňk je z okolí Strážnice. Naše vystoupení tento večer provázet. Uvidíme známé osobnosti, přesně ty, o kterých se to naučili všichni tyto chlapi. Na strážnických snímcích vidíme primáše Vítězslava Volavého a výborného interpreta slováckého verbuňku Josefa Weichnera staršího. V jejich podání je vidět charakteristický znak strážnického verbuňku, kterým je široký rozmach nohou s mírným nadskokem a následující otočkou v podřepu. Starší tanečníci využívají také držení rukou za tělem. Verbuňk ze Strážnicka začíná pomalým rozmachem, rozchodem, při něm se tanečník rozhlédne kolem sebe. Podívá se, jestli má někoho kolem sebe, jestli se má s někým měřit a pak už tedy tančí. Pohyby při tanci jsou ladné, plynulé, bez ostrosti a tvrdosti. Strážničani. Thank you.
tady, je to domácí pasa. V kraji okolo Kyjova se tančí v předkloně a s napnutými špičkami u nohou. Typická je otáčka ze stoje s předtaženou a v koleně pokrčenou nohou s přechodem do hlubokého podřepu na jednu nohu. Pro verbíře na sever od Kyjova je charakteristická drobnokresba pod nártovou částí a takzvaná kozáčková figura. Někdy mají zadní část těla mírně podsunutou, teda zasunutou dozadu, ale kluci už jsou připraveni, těší se, usmějí, takže až nám skončí ta videoprojekce, tak chytnou notu a ukážou vám, jak se tančí verbuňk na Kyjovsku. Se tancuje ve třech rozdílných tempech. Převládají drobné figury, většinou s pohybem od kolen dolů, často s křížmo, někdy prostřídané výskoky s ohnutím jedné nebo obou nohou. Tanečníci využívají otočky dovnitř, za levým ramenem, verbuňk je ve srovnání s ostatními regiony Slovácka střídmější a svobodní chlapci drží často v ruce bohatě zdobené klobouky. Tady vidíme snímek z roku 1994, kdy Národní fond lidové kultury zpracovával dokumentaci videoencyklopedii lidových tanců z Čech, Moravy a Slezska. Stejně jako tady ti kluci na tom jevišti, přijíždějí verbíři z Hanáckého Slovácka.
Brodu se verbuňk jako figurálně bohatší tanec začal šířit až v 50. letech 20. století v prostředí folklorních souborů a poté i mimo ně. Klade se značný důraz na pomalou část, roztančení se děje například rytmickými suny chodidel, dále je zde patrná podsekávaná cifra zezadu, vykročení se zakročením druhé nohy, totéž s nakročením na patu, provedení na levou i pravou nohu. Oblíbenou figurou je i výskok z dřepu do vysokého přednožení s potleskem oholení. Tady zrovna máme možnost vidět záznam ze strážnického pódia při verbířské soutěži a možná si všimnete, že jeden z těch členů, tady těch čtyřech broďanů nebo tanečníků od Uherského Brodu je i na dnešním pódiu, takže broďáci, do toho! Yeah.
snímek na promítacím plátně, který pochází z roku 1922. Velmi vzácný snímek ukazuje Verbuňk na Horňácku. Je to fašanková obchůzka s velké nadveličkou, tedy centra Horňácka, a i z ní je patrné, že Verbuňk na Horňácku je charakterizován drobnějšími ciframi, menšími, nepříliš častými výskoky a jemnější kresbou špiček chodidel. Z cifer jsou typické zakládaný krok, skoky stranou, rychlé přešlapy a podupy, skok do dřepu a jiné osobité figury. Dejte jim toho.
klobouku. V tanci jsou patrné cifry, jako vytočení paty postavené na špičce a následné vypíchnutí kolena vzhůru. Nízkovedený úskok a následné sražení nohou. Přeskok se zadrobčením, skočné cifry a zapíchnutím a ustrnutím drobnější kresba nohou a doteky špičkou a jiné figury. Já zvu na jeviště Jošku Bazalu, solistu, a pak se k němu přidají další od Uherského Hradiště.
Verbuňk na podloží. Velký důraz se zde kladem na pomalou část, která má i vlastní název. Nazývá se zde válaný verbuňk. Typické pro ně je množství nákleků a dřepů, půlotáčky, otáčky v nich, dlouhé a zeširoka provedené odskoky nebo sunutí po chodidlech do stran. Svobodní tanečníci mají na slavnostním kroji dlouhé pentle, které si malebně přehazují přes rozpažené paže. Zejména při dřepových a poklekových figurách a vratký klobouk, který je nutí, aby byli zpřímeni a důsledně dodržovali svislou osu těla. Pohyb prostoru je veden do stran, nikoliv do hloubky, a to bylo to v obou tanečních částech. Patrný je i rozdíl mezi projevem svobodným a ženatým tanečníkům, který je dán rozdílnou podobou kroje. Tady všechny slovácké verbíře, nositele tradice. Byl to pořad věnovaný vám, ale také jim těm, kteří zajistí uchování tady toho dědictví nebo nezajistí. Doufejme, že jo. Eriku, prosím. Sýdí se mě,
Not bound through precise choreography, but marked by spontaneity and individual expression, including competitive elements such as jumping contests. Its structural complexity and a variety of movements make the Slovakia Verbum a cultural expression of high artistic value. Thank you.
next masterpiece is Fužara musical instrument and its music submitted by Slovakia. The Fužara is an extremely long flute with three holes that was mainly played by shepherds. Its sound has a special roughness, specifically the high calling motives and the mumbling character of the deeper registers. Its melancholic and rhapsodic expression changes in function of the songs which are sung between the music pieces and which relates to the shepherd's daily life and work. The instrument itself, with its highly elaborate individual ornamentation, is an artifact of great artistic value. Zelenie luki, moja stará mati, zalomila ruky, zalomila ruky. Poj, keď ho šikujete, len ho nekatujte, to je môj syn dobrý. Rozviažte mu ruky, rozviažte mu ruky. Majstrovské diela svetového nehmotného kultúrneho dedičstva. Slovácky verbuň a slovenskú fujaru. Zachovajte im priazeň. Dovidenia.